Nastavené. Čaute, dnešný cieľ cesty bude Biška, tak dúfajme, že to dáme. Počasie vyzerá dobre. Tak ideme na pekelný stroj. Tak, dorazili sme na Bištu. Na Bište to celkom žije. Chytajú tu ryby. Celkom pekne to tu je zrobené. Dokonca funguje tu i tá reštika. Tak ideme pozrieť, či to čo robia teraz je, alebo ne. No. Tak reštika funguje. Dali sme si kebab, no tak som zvedavý, že čo to bude. Až ti bude. Nebáme sa? Mm-hmm. Naše číslo je číslo 5. Číslo 5 žije. Na chvíľu zakričia naše číslo a jedlo máme hotové. Budeme tiskať do hlavy. Nebáme sa? No. Koniec. Ešte pamätám, keď som tu bol naposledy, tak kúpalisko ešte fungovalo. Tu vám sa ešte fungovalo všetko, keď ja som tu bol naposledy. Dobre, to si vyzerá. Dobre, v onom, v Černobyle, Pripiať. Kde tam ideš? Ešte vstúpiš do nejakej radosti. Dávaj pozor pod nohy. Tá chatky tu už sú, vybávame sa. Tu asi detský bazén, alebo čo, nie? Či? Neviem, čo tu je. Už nepamätám vôbec. Mhm. Si pána, ako tam žúra. Ty brďo. Mhm. To tam ešte celkom zachovali. Zaujímavé. Tá tak. Cesta, koniec. To je taký strmak, že dačo neuveriteľné. Ale príroda je tu pekná.